44M alebo 44.2, 44.4, sú tam viaceré verzie. Je legendárny sovietský objektív, alebo teda sú to legendárne sovietské objektívy s ohniskovou vzdialenosťou 58 mm a clonou 2. Dnes si povieme, prečo práve tento objektív nemôže chýbať v žiadnej filmárskej výbave. Období, kedy sa tento objektív začal vyrábať, prebehlo už takmer 70 rokov, no a tento objektív je stále veľmi populárny a keďže sa tohto objektívu vyrobilo fakt, že milióny kusov, tak jeho cena nemôže byť logicky nejak výrazne vysoká a preto ho viete zohnať za nejakých 40 až nejakých 80 až 100 eur, ale úplne v pohode zoženete tento objektív aj do nejakých 50 eur. Ja konkrétne tento som kúpil za 40 eur a funguje fakt, že super, je to verzia teda 44M a sú tie verzie fakt rôzne. Ak si to budete kúpovať, tak si to naštudujte. Ono hlavne vlastne v tejto prednej časti sú označenia toho objektívu, sú tam fakt, že rôzne tie označenia. Líšia sa tým, že v ktorej továrni sa vyrobil ten objektív. Myslím, že tie novšie už neboli také kvalitné ako tie staršie a už sa asi nekladal taký dôraz na tú kvalitu, čiže ja by som skôr išiel po tých starších, ale už viem presne tie označenia, ale vlastne podľa tohto označenia vpredu zistíte, o akú verziu sa jedná a veľmi ľahko viete dohľadať, že ktorý objektív je dobrý, ktorý nie. Ale o tom som sa dneska nechcel baviť. Chcel som sa baviť skôr o tom, aký tento objektív ponúka charakter. Je hlavne špecifický takým tým oválnym bokehom. Bokeh je teda skratke rozmazanie pozadia, ktoré je v podstate za mnou. A tento objektív má taký špecifický oválny bokeh, ktorý sa mi trošku možno podobá aj na taký na mierne anamorfické objektívy. A akože nie je to úplne to isté, ale je fakt zaujímavý. A ak práve chcete začať experimentovať trošku s nejakými staršími sklami, staršími objektívami, tak myslím, že práve tento Helios je taká cesta, kde by som začal. Osobne sa mi obraz tohto objektívu veľmi páči, je veľmi zaujímavý, akorát jedine, čo bolo na tom náročné, je manuálne ostrenie, keď som natáčal samého seba. Fakt niekedy ten fokus nájsť a trafiť sa, je to najmä pri tej clone 2 je to niekedy náročné, ale keď točíte niekoho iného, tak si myslím, že to v podstate zvládne hocikdo, kto má aspoň trochu skúseností s manuálnym ostrením. A ak nemáte skúsenosti s manuálnym ostrením, tak tento objektív je podľa mňa aj dosť vhodný na to sa to naučiť, keďže ten rozsah toho ostrenia je strašne veľký, alebo nie teda strašne veľký, ale je pomerne dosť veľký. A na rozdiel napríklad od tejto Sigmy 2470, na ktorú práve natáčam, kde ten rozsah je úplne fakt, že niekedy, keď hľadám ten fokus, idem tam po milimetrikoch a je to docela náročné niekedy nájsť ten fokus. Tak na tomto objektíve to je, že krásne, má pevné konce ten objektív, čiže nemá elektronické ostrenie, ale pekne manuálne. No a ja som teraz tento objektív pár dní testoval, robil som nejaké zábery, vlastne toto intro, ktoré som natočil, tak je točené na tento objektív a musím povedať, že ten obraz ma veľmi príjemne prekvapil. Nie je to teda taký ten klinický ostrý obraz, na ktorý sme zvyknutí, napríklad ako v tejto Sigmy, ja ju trošku teda zmäkčujem v postprodukcii, ale inakšie to má pekný ostrý obraz. Z tohto je to viac také soft, by som povedal, ale stále veľmi použité. Samozrejme nie na každý projekt, a na nejaké také experimentálne veci, videoklipy, je to fakt, že super. Keďže je toto trošku starší objektív, tak budete na ňo pravdepodobne potrebovať aj takýto prevodník. Ja mám teda konkrétne, tento mount sa volá M42 a ja ho mám teda konkrétne na Sonyčko, čiže ten objektív je nejaký takýto veľký, ale keď tam pridám ten prevodník, tak je o niečo dlhší, ale stále je to pomerne kompaktný objektív a stojí za toho podľa mňa mať. Pre koho je tento objektív vhodný? Je vhodný pre ľudí, ktorí chcú experimentovať či už s fotografiou alebo s videom. Samozrejme, ak točíte napríklad krátke filmy, tak si myslím, že tento objektív vám dodá taký dosť artový look. Trošku sa to podobá objektívom Petzval, neviem presne názov, ale myslím, že aj v Poor Thing bol použitý jeden z týchto objektívov. Tieto objektívy už sú niečo drahšie a myslím, že okolo 800 eur, možno aj vyššie, na rozdiel od tohto objektívu, ktorý môžete mať fakt, že za 50 eur. Je to fakt, že nič. Plus ten prevodník samotný o sebe stojí nejakých 20 eur, čiže môžete mať za nejakých 70-80 eur
fakt skvelý objektív. Priemer filtra je tam 52, čiže ja používam prevodníka, aby som tam dal NDčko, tak som vlastne natočil aj tieto zábery, ktoré ste videli v tomto videu. A ak vás zaujíma viac takýchto videí, tak mi hoďte odber, veľmi ma to poteší a vidíme sa na budúce. Čaute.